Zostáva vám 27% batérie. Čo? Veď som to nabíjal celú noc? Váš dojazd bol obmedzený na 10 km od miesta bydliska. Čože? To ako prečo? Včera ste v komentári na sociálnej sieti urazili Michala Šimečku. Prišli ste o 15 sociálnych kreditov. Že ja som tých progresívcov spomínal. Absolvovaním prednášky eurokomisára Maroša Šefčoviča alebo zaplatením 500 digitálnych eur vám kredity vrátime. Tak, to mi za to nestojí. Zatiaľ je to len video, no už o pár rokov môže práve takto vyzerať náš život. Európsky parlament bude schvaľovať digitálne euro, digitálnu identitu, zákaz áut so spaľovacími motormi, no taktiež nové trestné činy, ktoré úplne zakážu kritiku liberálov. Neviem ako vy, ale ja si rozhodne neprajem, aby